Ježe, taký kvanteťu, ďalšie epizódy Five Nights at Freddy's. Dneska sme tu s mojím priateľom Wooden Toasterom. Nebudem moc kecať, neviem, či bude vôbec na webke. Dám mu to potom možno zahrať. V minulej epizóde sme si dali prvú noc, druhú sme skúšali, ale nedali sme ju, takže ideme na tú druhú noc ešte raz vyskúšať. A tento diel asi príde mi, by som aspoň teraz chcel vyskúšať, takže... takže tak. Dosť ma minule znepokojil ten animatronik, čo tu bol. To, čo sa hýbal. To ma dosť znepokojilo, no už je tu bradlaj. Kurňa, už nepreč. Uve sa v sklade. Ja sa tam rýchlo mohol dostať. Nesereš. Vypneme ho, nezaujíma ho. On stále hovorí, že sa... Kurňa. Prdej. Je tam, nepokojuješ ma, chlapče. Je. A tu je Chica. On ma nepokojuje. Toto je Chica, to je jasné. To je Freddy iba. Bunny a Clyde. A tu je, ne? Hej, tam je ten. OK. Chica stále tu v pohode. Nikto sem. Na tomto papieriku sa mi zjavil ten Golden Freddy. Nič, tam je stále. Takže v pohode, hej. OK, stále som na mieste. Tak, aby som sa nenudil. Kurňa, Chica. Už je v kuchyni, nie? To je oný. Trošku mi to seklo. Hej, jaká Bonnie, fuj! Tam takže... Kurňa. Ne, Chica sem. Dosara ma to teraz vyskočí. O viete, v poslednej proste to je nej. Tak tam je a tak proste do sexu. Fakt že zlatný. O! Chicken zin. OK, sú sem, hej. Freddy v pohode. To je tu. Chica fuj. East Hall. West Hall. Jaká chodba. Je tam chodba? Nepreložím to, ale že hall je akože chodba alebo hala alebo tak. Kurňa. Chica, neser ma, oni budú tu niekde, nie? Ser ma. No dobre zatiaľ, lebo... No dobre, chcem to zakriknúť. O. Chica je tam, stále, ok. Musím asi na neho dať bacha, lebo... Chica, kde si? Chica je tu v pohode. Je tam? O, Chica je tu v pohode, Freddy nič. Myslím, že to je tá Foxy bude niekedy. Ale som že až tretie, kurňa, je tam stále. OK, je to dobré. No bude sem, že? Bude spázovať za chválu. Nie, je to dobré. Čo bol? Bon je to. Bon je to. Čo povieš, Wooden? Nič. Bude radšej ticho. Možno mu to dáme aj zahrať, ako teraz skapem. Ok, Chica. 5, 4, 3, 2, 1. Taký kondom. Taký nie, také kondom.
chcel by som to dať. Už vyzerá to nádejne, teda nechcem to zaklikať. Ja vždycky všetko zaklikávam. No nie, že mi bude spazovať s tou hlavou. Ako keby, že si trošku na drogách. Aj keď to asi hej, že... Tam. Ja tak iba občas kontrolovať. Jak senka zmizne, tak už bude podľa mňa tam, tak musíme zavariť potom. Číka. Ok, zatiaľ to vyzerá slobodne. It's time, kurne. Chod do lidi, nezajímavé. Tak to na je tam vpredy. Ale energii. Nie. A tu je. Kde zmizel? Neser ma. A tu je, fúr. Jak je tam, že á? Že uchyláčka. Ona hryze kábel. Tak štíkať. Kokos, dúfam, že vám to nerobí zle tie zvuky, že nemá slúchatka, aby počula budem toho stať trošku. Že dám dvoje, tak už to potom tak trošku neviem. Snažil som sa to dať tichšie, takže... Ten Freddy si s nimi dohovára ráno. Alebo medzi nimi. Hodia trojku asi. Čo je? 4 hodiny. 4, ale vidíš koľko mám energie? 6. 5 hodín. Nidia. Chvíľka. Chvíľka takej tichej pauzy. Chvíľka pravdy. Kurňa. Tak to asi nie. Nie, ja nechcem prehrať, prosím, nie. Čas prosím. Tak vyhráš. Možno. Nevyhráš. Ne. Chvíľka time. Time out. Dúfam, že to dáme. Dáme takto ešte. Nemôžem si za toto kať. Nevieš ho trafiť. Ja som tak zo srandy. Koľko sa ten Freddy zrazu. Prosím. Zrazu sa ti zhasne. Nevieš ho trafiť. Päť hodín. Škoda. Nevadí. Aj. Maťovi som nadajme prešiel druhú noc. Ide si skúsiť zahrať Wooden Toaster, takže poď odhalenie Wooden Toastera. Už sa ukázal na našu webku. Je trošku vyšší, chlapci, takže neviem, či ho vidíte na tej webke. Ide si teda zahrať náš chaloš. Fú, ty si mi tú stoličku dohral, mám cukričky. Daj kontinue a ideš to vyskúšať. Vieš, ako sa to hraje. Ešte kontrola, že koľko je hodín. 12. 12:40. Vidíš, teraz ma som o 12 hodín. Okej. Ale my si dáme cukrícek. Jak tu schváľky chuj. To má cupcake.
Napíšte do komentu, čo vám to pripomína. Číka, čau. Ťa zabijem zajtra. Ťa rozoberem. To si do anglické, do pizzerie? Ja jej vyberem šroby. Počul som, že v Anglicku do pizzeriu majú. Hej, a ja jej vyberem šroby, no dávaj sledu. Nikúkaj, aký je tučný na tej kamere. Zmizol. No tak, čo som to vrala vlastne? Vyberem jej šroby a nebude sa moc hýbať. No, tam nie. Kde má cupcake? Ale dobre, ideš celkom. Ona zabudla cupcake. Kde ho dala? Ja si zahrať... Ona mi dala darček. Hej. Ja si zatiaľ idem zahrať Clash of Clans. Kliešte. Čo? Kliešte. Nie, bony ho máme. Som zabudol skontrolovať papierik, dobre. Kde je Bonnie? Ja si zagamblím. Zavri! Nechám. Ty chuj, zavri! Zavri, mŕči! Ty si chuj, zavri to, lebo ťa zabijem zajtra. Čo, kde je Čika? Číkam. Pozri sa. No dobre, je to. Ak sa chcete prihlásiť na Bumbič, náš spolok sa volá Slováci. Teda hej, dúfam, Slováci. Uchyl! Sprostý. Aďo, Čo? daj mi tip, kde môže byť Čika. Čo? Kde môže byť Čika? Aha, tu je. Mhm. Sem, ja som myslela, že to je obraz. Obraz. Dávaj pozor. Ty chuj! Ty sa dívaj tam na to svetlo. Čika zmizla, Čika. Super. Dobre, sem je zajac, tak môžem otvoriť. Máme tu problém. Ja. Čika zmizla z dohľadu. Si robíš srandu. No nie. Počkaj. Chujašens. Dobre, je v kuchyni. Rozbila hrniec. Nebyla sa hran. Počúvam, že čo tam búcha. Prevádzam útok. Chuj. Nie. Vyzerá hrozne zle. Hrozne zle. Boxy. Ale to dám potom. Počuješ? Freddy. Čau. Čau, ty vajčak. On sa mračí na mňa. Hej, dávaj pozor na tie dvere. Aj na Číku. Čika je v kuchyni. Hej, ok. Dal som. Freddy sa konečne nedíva. Ako uchyl na mňa. Freddy. Čo on je? Zase niečo rozbije to. Ostaň v kuchyni. Ahoj. Čau. Ona ma ide dať darček. Hej. Dávaj pozor na dvere. A na druhé. Ty chuj. Čau. Na druhé. Dobre. Vieš, musíš to kontrolovať, tak ako chápeš. Dávaj. Ahoj. Čau, ty vajčak. Už som sa zľakol, kebyže beží Foxy. Ale, no. Cowboy. Ale myslím, že teraz nemôžem. Ale daj si dole kameru, lebo strašne veľa energie vynieš, vieš. Ok, už to nie je otvorené. A hen tam je niekto. Rýchlo. Dobre.
Chicken. Zase Freddy. Čau. To musím dať. 18% 4 hodiny. No, to neviem, či dáš. Uchyláčka. Ja pochybujem asi aj, že to dáš, lebo vieš ako. Nikdy nepochybuj. Ale Nezakrikuj to. Dobrá, nepískaj. Lebo to myslím privolávanie. Dám pohrať, počkaj, zavri. Ja si tu hrám Clash of Clans, však čo? Je tam niekto kokos 12, je tam stále. Číka nič. Kokos za neviem, pre neho tú druhú noc. Musíme. Teleshopping. Kúrne stále tam. Dobre. Presvedčuj. Nie, nesviet. Kúrňa, no tak to si prehral. Ja to asi aj strihnem a keď to prejdeme, tak... Alebo keď to stane niečo. Musím jeden. Nie sú všetci, pozri sa na sieť. Mám 1%. Skápeš. Dobre, 5 hodín. Zvedavý. Neprejde. Práve prišla 5. hodina. Pane, či nás to zabije. Podľa mňa, hej. Ja zapískam na nos, počkaj. Jej, Freddy prišiel, poď obeď mi mne. Tak my na to strihneme a mať. Ani neviete, čo sa mi stalo. Ja som mal 1991 FPS-ov. OK, hráme tu ešte raz, ideme to otestiť, už tu Bonnie není kurňa s ním do keľu. Nič, teraz počkáme, dívame sa. Viete sa na nás, nikde srať daň ho. Cigáňa rapavého. Tak, pohoda, zapískame si. Vypadne s tým pavúkom. Tam sa hráš pavúčom. Si mal toho jednu nohu, hej? Ale ticho, to ja som nebol. Niekto iný. Nie ja. Babička moja. Nie, moja babička nie. Niekoho iná babička. Nie moja. Moja. Nie moja. Tvoja babička. Ty dneska ideš ku babičke, tak chodoriti. Dneska ide ku babičke. A ideme na doučku. Ne, mne sa nechce. Kurňa! Vy zmrdí dvaja. Ty myslíš seba? Chodoriti. Ma trho. Čo ťa? Trho. Prečo? Neviem. Niečo sa tu posunulo. Trho. Tu bude, že? Wow. Ideme tú druhú. Nevidím. Kurňa! Chodoriti. Kto ty? Ja mu to ukážem tam, aby to na webke vyzeralo, lebo ja som niekde dole v kamere. Tuto, dotky, nevidíte ma, tak mu snažím sa ukázať fakier, hej. Aby ste vedeli, tak to je akož najhorší fakier, hej. Ja budem iba takto prisvedcovať, čak. Kurňa, nechce som zavere. Kurňa! To ma trhlo teraz, trošku mi srdce žburglo. Žburglo, nové slovo som myslel. Nové slovo. Nie. Ja len prisvedcovať iba, že kašľať. Fuck the systems! Idete do žití. Fuck the systems. What the fuck?
Ale to je dobré, že keď máš zavreté dvere, tak ti je